Momentálne to má 740 koní, bolo to upravené všetko v nemeckej firme. Totálne proste, ono ťa tak trhne. Nemusíš hovoriť vôbec cenu, bo frajerka povie počuť. Nie, v pohode. You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you. Ahoj, vítam ťa u nás. Ahoj, čau. Dneska tu máme niečo z novšieho súdka, keďže videá predtým boli Mitsubishi Evo a iné takéto raritky. Tak dnes si predstavíme túto Audi RS3, ktorú tu máme v krásnej sivej farbe. Vieš aj názov tej farby? Nardo Grey. Nardo Grey, to som myslel. Veľmi jej pristane. Auto si už vlastne kúpil v tejto farbe a s takýmito doplnkami? Vieš čo, auto malo na sebe čiernu lesklú fóliu, no ale tá vyzerala hrozne, to bola nie PPF, ale tá vrep tenká fólia. Áno. Čiže tu som dal dole, lebo bola fakt hrozná, akurát som to nechal na streche. Aha, čiže tá, čo je na streche, bola všade? Áno. No, a oveľa krajšie je to v tej sivej. Bolo to škoda, áno, tie čierne doplnky teraz krásne vyniknú. Presne, určite, lebo aj hovorím, že ja čierne kolesa na autách nemusím, ale tu na fakt pasujú, úplne proste, vyzerá to fakt dobre. Hej. Prečo práve RS3 tam povedz? Čo si mal možno predtým a prečo si zmenil? Predtým som mal C63 S-ko, Mercedes, bolo to úžasné auto, aj silné, len tam ma srali dve veci, že tam bola vysoká spotreba, hrozne, a 19,8 bola priemerná. No a nemalo to zase až taký výkon, aby to malo priemerku 20 litrov, čiže to ma sralo a že to bol zadok, čiže stále to šmykalo. No a potom ma kamarát previezol na starej RS3 upravenej, to malo možno 420 koní a ja som nechápal, ako to auto ide. On mi to potom vysvetlil, že to je aj kvôli tej váhe, ľahký motor, malá prevodovka, no a to je ten Haldex systém, čiže... A tu je to isté ten Haldex, hej? Áno, čiže stále ti ťahá predok, no a tým pádom ti neuberá akože výkon, hej, kebyže to bola kvadrovka v kuse. Len keď šmyka predok, tak hneď pripne zadok. Okej, chápem. No a toto je akože fejkové quattro, ale je to zase na druhej strane dosť dobré. Čiže... A jednak aj to asi šetrí tú spotrebu, niekedy si to áno, toto je druhá vec. No a toto hlavne ma bralo, že ma on previezol. No vtedy sa mi to hrozne páčilo, ale som chcel strašne sedan. No a toto je prvý model, ktorý existoval aj sedan, aj v Česku bol prvý tento model, ktorý sa predal v Česku ako sedan. Tá prvá RS3. Táto, hej? Áno. Prvá RS3 v sedáne bola táto v Česku. Sedel som vo vnútri, keď sme išli sem a vzadu je naozaj dostatok miesta, ale povedal si mi aj veľmi múdru vec, že je to aj vďaka tomu, že máš tie škrupiny. No. Fakt tie škrupiny si potom ukážeme, sú naozaj tenké a preto sa vzadu dá pohodlne sedieť. Neviem, bol si aj v RS3, ktorá máte klasické sedadla? Áno, a to je pravda, že je to kratšie auto, čiže tam na kolena toho miesta je menej. No a tu tým pádom, že to je oveľa užšie, tak aj sú trochu akoby vyššie posadené, tak je tam toho miesta fakt viac, no. A čo sa týka sedačiek, asi držia dobre v tých zakrútach, čo? Držia veľmi dobre, len keď sa akože furikuješ po meste, tak je to už potom otrávne, hej, stále nasadať, vysadať, horšie sa vysadá, hlavne šoferovi, lebo tu ešte máš ten volant, hej. Áno. Čiže toto je ťažšie, ale ináč akože sú úžasné a nie sú tvrdé, čo som sa hrozne bál pri kúpe, že budú moc tvrdé na kostrč. A sú absolútne asi jedny z najlepších také tie škrupinové super športové sedačky. Ako fakt sedí sa v nich naozaj dobre, akurát to vystupovanie
Cíti to na tých nohách, hej, neviem si predstaviť, keby som mal svalovku, jak ty si hovoril, že si dnes cvičil nohy, tak zajtra, keď by som mal vystúpať, tak asi by som Ríde v ohni a teraz tam nastupuješ, čiže... Hej, to určite, no, že to zapláče človek. No a tak čo, už si sadneš a ostaneš v ňom sedieť zase. Tak. Určite každého zaujíma ten výkon, ktorý tu máš, keďže to auto má v základe, neviem ani koľko koní, ale verím, že mi to ty povieš, ale koľko je navýšené. A ako sa dosiahlo vlastne to navýšenie a čo bolo potrebné upraviť kvôli tomu navýšeniu? Tak v sérii to má 400 koní. Ide o to, že aj ten faceliftový model, čiže tento, tak má strekovanie, aj priame strekovanie, čiže klasické akože FSI, ale už tam pridali aj strekovanie MPI. Ako príklad to bolo na Feliciách, hej, že ti strekuje benzín nie do sania, nie do valcov, ale do sania iba, hej. Čiže toto to má aj také strekovanie, aj také, čiže tu tak sa dá krásne porať s výkonom. To je prvá super vec na tomto modeli. Momentálne to má 740 koní, ale na 102 benzíne. No a dosiahol sa tu tak ten výkon, že proste všetko je kované. Čiže piesty, ojnice sú tam kované. Bolo to upravené všetko v nemeckej firme. Turbo tam je hybridné, to zvládne tlačiť aj 3 bary, no ale teraz jazdím na 2 baroch, čiže je to úplne akože safe. Je tu velikánsky intercooler, ktorý je asi najväčší, aký sa tu dá dať. Aj bolo tu síce rezané do výstuch a teď, no ale tak má objem necelých 22 litrov, čo je v porovnaní so sériovým neskutočne veľký rozdiel. No a tak tu je potom veľké sanie, no a pri strekovaní etanolu, toto je tiež dosť dôležité, čiže kvázi to je akože alkohol, ktorý znižuje tú teplotu nasvaného vzduchu a zvyšuje to oktanové číslo, aby to proste viac šlo a výkon sa ešte to dá navýšiť, ale trebalo by zmeniť úplne už mapu na palivo a ísť nie na 102 alebo 100, ale na E85. No a to by malo cca o nejakých 100 koní viac, 80, len ide o to, že tu takto nevieš tankovať. Je problém s tým palivom, áno. Hej, a ja si to určite nebudem teraz tu miešať z bandásek, hej, proste nie, a na šprinty som nebol, kebyže idem na šprinty, je to super, a tak vieš, to stojí zase prachy ten software a teraz toto je nastavené v Nemecku. A neláka ťa to skúšať nejaké šprinty? Lákalo ma to, hej, láka ma to hrozne, len to je škoda, že všetko je na západe. A akurát tu tak to bolo v Trebišove, len som o tom nevedel, keď som vedel, tak určite tam idem, dám 102 benzín, sfúknem gumy a šalím sa, hej, no len... Tam je tá trať, ako nechci mi hovoriť, ale krátka, čo? Krátka a už tam jedna práve Felicia MPI, ktorá mala 1.8 turbo motor, vyletela, čiže je tam naozaj taká kamenistá, no, tá cesta. Ale veľmi dobré šprinty boli vo Vranove, neviem, či sa budú opakovať. Tam je novo postavená asfaltka a tam vlastne pri priemyselnom parku, tam je to fakt akože brutál, aj čas na dobrzdenie, aj tam boli aj RS6, aj Tesly a porovnávali sa, čiže toto bolo také zaujímavé. Ešte k tej hruške, ktorú tam máš vnútri, a to sanie, lebo to sanie je naozaj veľké, ktoré môžete práve vidieť na videu. Je tam rúra, ja neviem, čo to je za rúra, 110 alebo ako to je? Myslím, že to je 5-palcová. 5-palcová rúra. To je najväčšia, aké sa dá dať asi. No. Ja som väčšiu na sériovom aute akože nevidel, fakt, brutál. A máš tam na konci tú hrušku veľkú, tú špongiu a veľa ľudí si bude myslieť, saj mu to ten teplý vzduch. No ale práve čo sme sa bavili o tom etanole, tak môžeš povedať, že ako to funguje? No tak, pretože stalo sa mi viackrát, že ľudia, akože odborníci sa mi smiali, že to vyzerá proste doslova gadžovské, že tu také auto, hej, a sa chváli s výkonom a tu sa je ti horúci vzduch z motora. Lenže ide práve o to, že akože tí Nemci to všetko tak stávajú, lebo oni si to akože kvázi môžu dovoliť, lebo tam je ten prístrek etanolu, ktorý ti zniží teplotu nasávaného vzduchu o cca 60 stupňov. Čiže super. Preto tam nie je treba to akože zatvorené sanie, ktoré ti saje studený vzduch. No a tým pádom toto sanie ti aj zoberie aj viac toho vzduchu, aj z toho ventilátora z motora. Ale áno, aj ďalšia vec, akože trošku mínus toho veľkého sania, je aj toho kulera, ktorý je fakt veľký. Vzniká tým pádom turbodiera, hej, kým to všetko pretlačí, nafúkne tie priemery veľké. Čiže ono, keď chceš s niekým ísť akože na race alebo na nejaký pretek, tak stále treba si dať do manuálu na pádla a si pripraviť to auto, že dá sa príklad 4000 otáčok a už máš pripravený ten plyn, hej, aby to turbo už salo ten vzduch, áno. A keď dáš akože kickdown, tak vtedy to je moc rýchle, áno. Ale ináč, ak auto si to riadi samo, tak vtedy je cítiť, áno, tú turbodieru, kým to všetko pretlačí, prefúkne, tak, ale tak ako, jasné, že kto s tým vieš šoferovať a jazdiť, keď sa tomu trošku priučíš, to je dosť rýchlo, tak nie je problém žiadny. Chcem sa ešte opýtať na to, že to viem, že to auto má launch control už od výroby tu na.
No. Ako funguje ten launch control s tými 700 koňami? Ten Haldex musel byť upravený, alebo to v pohode zvládne ten tlak? Vieš čo, Haldex je sériový. Zatiaľ na tento výkon stačí, ale skôr kebyže chcem ísť vyššie výkonov, určite by zaostávali diferenciály. Predný, zadný, lebo tam by trebalo potom nejaké lepšie samosfory. Lebo teraz mi stále šmíka zadok. Okay. Čiže na tento výkon to je ešte také na hrane, ale kebyže chcem viac koní, tak... Neprenesú už tú silu, hej, akože... Moc to neprenesú, tam by trebalo proste kvázi tvrdý samosfor, že to zavre aj v zakrute, vieš, a karosériu ti síce ide potrhať, ale vtedy to funguje. Potom no a Haldex zatiaľ tam je sériový, akože tá prevodovka je moc dobrá, akurát čo je vymenené v prevodovke, tak mechatronika bola spravená pred tou úpravou auta. A po druhé, tam sú lamely iné spojkové, krúťak do 1200 Nm, čiže toto tu je v pohode. A launch control je tu brutálny, sériový, dáš ty akože podlahu a motor je vytočený na 3500 otáčok. No ale tu je to dvihnuté na 4,5, lebo celý sériový motor točí do 7000. Tento točí do 8, čiže aj ten launch je dvihnutý a toto je brutálne, proste ono ťa tak trhne. Asi také, neviem, prvé 2 sekundy, 3, nevie sa ani nadýchnuť. Hej, že až tak? Potom to až akože to G-čko trochu opadne samozrejme, lebo zase nemá 1000 koní. Hej, jasné. Ale fakt, že tú stovku vieš dať v pohode pod 3 sekundy s prehľadom. Aha. Čiže to už je potom podľa trakcie, hej, podľa teploty toho vzducha a blablabla. Jasné, iné veci. Čiže podľa tak dúfam, že keď bude teplo, tak pôjdeme ešte vyskúšať a bude to aj na videu. No, veľmi rád, len tak si vybehneme a že si to zažijem. Kľudne, je to zaujímavé. Dobre, ešte určite nás budú zaujímať brzdy a kolesa, ktoré tu máš. Kolesa sú určite nejaké odľahčené, ako na nich pozerám. No to si všimol dobre, to je ďalšia vec tých akože malých zrazov, čo nemám rád. Prídu tam odborníci na teplú vodu a sa smejú, že kolesa sú to nejaké malé 18-ky. Pritom to je tak správne na schvál. Tam sú 18-ky kolesa odľahčené, myslím, že to sú horčíkové alebo aké. A kvôli tomu, aby to bolo ľahšie, to celé auto, no a kvôli tomu tam je aj, brzdy sú tam AP Racing, tam je kotúč väčší, ale zase strmen je veľmi maličký. Je to 6 piest, ale je malý, aby si tam dal vyslovene menšie koleso. Tak je idea všetkých tých okruhových aut a športových aut, preto sú tie kotúče veľké, ale strmen je malý, ale to je preto, aby bolo aj ľahšie, ale hlavne, aby si tam dal ty koleso menšie, čiže toto isté je aj tu spravené. Čomu som veľmi rád, lebo železné brzdy u tých sériových RS-ách sú hrozne zlé u všetkých Audinách. To ich spáliš za aj 15 minút kotúč nový, proste on sa prehreje a je v riti. A kdežto tieto APčka fungujú aj pri teplote 900 stupňov. No asi to nemám odskúšané, na okruhu som nebol, ale malo by to fungovať pekne. No. Musíš ich zahriať, aby dobre brzdili, alebo... Vieš čo, ani nie. Toto je tiež aj výhoda, že to funguje aj keď to je studené. Akurát keď sú samozrejme mokré, tak vtedy nie, ale takto myslím, že každé auto. Okay. Auto máme obuté na semislíkoch od Michelinu. Áno. Je to konkrétne aký model? To sú Cup 2. Cup 2. Dneska je mokro, uvidíte určite nejaké zabery a fakt auto bude na tých semislíkoch. Čiže bude sa to šmykať, ale aj tak to nie je niečo hrozné, lebo ja veľa počúvam a semislíky si nedávaj, lebo bude mokro a hneď sa zabiješ. A ja mám tiež na svojom aute, dá sa to ujazdiť v pohode. Jasne, samozrejme, nezajazdí s tým taký extra čas. A šmíka sa to, keď už ideš fakt pilu do tých zakrút, hej. Aha. Ale myslím si, že sú tak spravené, že vedia aj nejakú tú vodu odviesť. Áno, hranu s nimi nedáš, ale fungujú proste normálne, hej, len už keď chceš niečo viac na tom sportovom aute, tak už to tak až moc nepreniesie, hej, samozrejme. Takže si spokojný so semislíkom a nemenil by si záber? Nie, určite nie, to auto to proste potrebuje, hej. Ešte sa chcem opýtať na výfuk, lebo ten zvuk, ktorý z toho ide, je nádherný. A neverím, že tam je sériový výfuk? Nie, to si tiež dobre všimol. Výfuk je tiež spravený, ako aj komplet celé auto, celý výkon. Tiež v tom Nemecku, oni si zakladajú akože na tých svojich dieloch overených a tým pádom je na to stávaný ten software. Výfuk katalizátory nemá, má tam 2 rezonátory, no a má nejaké také akože kvázi športové katy. Sú také, no, akože nemecké na tie ich normy, ktoré sú iné ako tu. Áno. No a vzadu pri otvorenej klapke, tak tam tlmič nie je. Čiže tá idea tiež tých Nemcov je spravená opačne, lebo tu na Slovensku každý to robí tak, že od motora nemáš nič, až vzadu je tlmič, hej? Áno. Ale oni to spravili opačne, síce katalizátor nemáš, ale potom tam máš 2
rezonátory, no a vzadu ten tlmič pri otvorenej klapke je vynechaný a je to veľmi krásny a hrubý zvuk, hej. Áno, to sme počuli, jak si prichádzal a hovoríme, že to bude on. A fakt strieľa to také, nie ako tie bežné, tie popcorny, ktoré majú tie auta, také púkalky, ale toto... V kuse strieľa, ale toto si strieľal tak 5 krát a dosť. Ale poriadne. Faktúrku mal za tie úpravy iba motorové, tú prevodovku etanol. Faktúra bola 36 000 eur za tie úpravy. Okay. Mimo tie brzdy, kolesa, podvozok a rozpery a všetko možné. Čiže polka RS3, keď si chceš. No, ja osobne by som to v živote nedal robiť, aj, lebo samozrejme... Čiže cena bola taká dobrá, že si proste do toho išiel? Áno, proste tá cena, ktorú Počkej si to premyslím. Nemusíš hovoriť vôbec cenu, bo frajerka povie počuť a... Nie, v pohode. Cena, za ktorú som kúpil to auto, sa rovná viac menej tej cene za tie všetky úpravy. Čiže aj ten majiteľ, ktorý to predával, on je ináč dosť bohatý, tak on proste mi povedal, že on chce peniaze iba naspäť za tie úpravy, ktoré on dal robiť na tom aute. A akože auto je splatené, čiže auto mám zadarmo. On sa smial, ja s kamošom otvorené oči, ústa, že prosím. Akože na naše pomery je to úplne iný život, no ale Zoznam tak veľmi rád. To by som chcel aj ja, nejaký bližší kontakt. On mal ďalšie auta, proste on mal GT3 RS, McLaren 720, Tesla Paid, potom ešte malo mu prísť ďalšie nejaké Lamborghini či tak Ferrari. Potreboval miesto v garáži iba. Áno, toto bol dôvod predaja, lebo sa s ním hádal kto? Jeho žena. Čiže manželka ho proste donútila, aby predal 2 auta, potom predal ešte nejaké civilné auto, lebo proste, že majú veľkú garáž a auta už stoja vonku, hej. A mal mu prísť ďalšie auto, čiže on bol nútený predať 2 auta. No a keď som toto videl na inzeráte, tak hneď tá C63 išla na bazar. A chvála Bohu sa to podarilo, no, čiže... Super, tak som rád, že je toto. Ako neuveriteľné, už si je proste strašne veľa, čo tu natočených videí, tak mi povedal, že tak žena musela ísť auto preč. Tak dúfam, že ty kvôli žene nepredáš toto auto. Snad nie, no. Jedine keď tak, že kúpiš zase nejakú takú bombu. Dobre, ďakujem ti za rozhovor, my už ideme dovnútra auta. Ideme sa na tom previesť, dáme si nejaké pocity z tých jazd, no a potom si natočíme aj nejaké zábery zvonku a určite keď bude vonku teplejšie, suchšie, tak verím, že sa stretneme na rýchlo a dáme si ešte nejaké... Jasne, veľmi rád. Všetko, čo si chcel povedať asi, ne? Myslím, že asi, hej no. Dobre, tak ďakujeme a ideme teda na jazdu. No my sme už v aute, ako môžete počuť, vo vnútri je to celkom tiché. Pri takej pokojnej jazde a máme tam, máš tú klapku nejakú vlastne? Áno. Je, hej? Keď to je zatvorené, je to ako Fabia HTP. Alebo MPIčko potom, hej, Felicia. Vypneme SPčko. SPčko vypneme v takomto mokre? Ty si šialenec. Stáva sa aj lepšie inak. Stáva sa. Ideme ako nás zatlačiť do tej sedačky. Ty kokos, ono to odkrvuje. Ale je to brzdí, dobre? Brutál. Som potom aj v tuneli. Ešte, že sme v Nemecku. Rakúsko. Brutál to mám zvuk. Ideme si vypočuť orchester. Svetelný tunel. Toto je brutál. To je naozaj extrém. Akáčko. Chceš to tam aj? Šialenstvo. Aké gečka to hádže tak približne, keď vieš povedať? Vieš čo, tak maximálne som mal na zrýchlenie 1,2, 1,1, to už je dosť Čo sa týka tak... obyčajné, áno, proviny. No a brzdy, no samozrejme, keď šľapneš tomu, tak možno tiež niečo také podobné. OK.
Tak v zakrutách to musí byť aj oveľa vyššie gečko určite, keď ideš tak rýchlo. No áno. Brutál. Rakúšana sme nasrali. Hej, Rakúša nás fúkol teraz. To pekne ukázal. No, aký máš pocity z toho? Brutál. Ako keby sme na suchu, No, zás by to bolo inak. keby sme na suchu, podľa mňa to budú neskutočné palby. Ale aj tak. Ale tak v tuneli... Ty vole, ono to hádže trojku a mne furt nohy odkrvuje, prosím, vieš, cítim, že No, launch control je fakt, že to ťaha. No launch control musí byť. Si skúsime, keď bude teplejšie, keď mi teple, tak to bude fakt pocit. Ešte ťa pridusia, že? Hej. Dobre, ja trochu potrenujem dovtedy. Akože však nie je to nejaká zase brutalita, hej. No jasné. Je to príjemné. Kokos. A mám pocit, že je to ešte oveľa lepšie brzdí, ako pridáva. To je brutál. Šialenstvo. Za pár sekúnd. Maximálku som s tým ináč neskúšal. Neskúšal si? Raz som skúšal na 6, sme mali 300. 300 to išlo, hej? Hej, ale mám tu aj sedmičku už. Čiže ono to by malo ísť nejakých 320, 330, no to Ty je vole. ťažko povedať. A to Cítiš ako šmíka na tých šipkách. ale úplne brutálne to prepne rýchlo a zapne ten predok. Aha. Toto je pravda, toto je Ten fakt, haldex. v milisekundách je to. Ja si myslím, že aj toto oni nejak upravili softvérovo. Myslím, že určite. Dá sa to niečo s tým spraviť a asi to je aj nutné. Myslím, že určite. Robia to aj v manuáli, alebo sú to čisto len Nie, to je iba čisto auto. automaty? Ale ináč, čo robia ináč dosť často, aj v zahraničí väčšinou, tak dávajú 2,5 z RS3 do Golfov, čo je Golf 7,5 R alebo 7 R, do nich dávajú tie 5 valce. A Golf je ešte ľahší a je kratší. A toto je neskutočne dobré, tie Golfy. A si som takom sedel? Nie, tak to na Slovensku pochybujem, že niekto má. Keby to niekto mal, tak určite No nám to napíšte. by bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Lebo R-ka máme natočené už, ty vole. No, tak R-ko je super, no to je forváľacie, podľa mňa furt slabé, no. Ale R-ko je moc dobré auto povedané. Aj do mesta, aj... Určite. Aj isto iná spotreba, ako ty vole, tak to už zatrhlo. To je škoda, no. Nám to strieľa. Ešte sa môžeme pobaviť, čo sa týka, lebo sme sa bavili o tej kvalite toho interiéru aj oproti tomu, čo si mal ten Mercedes, tak tu je fakt ten interiér, asi by sme dali minus tomu interiéru oproti tomu Mercedesu, že? No, tak to je fakt vidno, že to sedíš v nižšej tej modelovej rade. Lebo interiér nie je tak moc pekné, tu máš nejaké diery, hej, je to kvázi jednoduché. Zachraňuje to aspoň to, že tu je ten virtual cockpit, toto je pekné, ale Aha, tak, tá vysúvačka. ten stredový panel tu chýba, proste také je to jak Fabia. A myslíš si, že to robili práve kvôli tomu, aby šetrili tú hmotnosť? Alebo skôr... Ťažko povedať, proste to je trojková rada, to je nízka rada. OK. Čiže, ale je to zase aj výhoda, hej, že to je všetko ľahké. A zase nič nevrzga. Lebo v tom Mercedesi to proste vrzgalo tam všetko, proste ja som tam mal akropoč výfuk a tam bol hrozne hrubý zvuk a tam, kde odkladaš okuliare, proste toto celé vrzgalo na voľnobehu. Jak sa triasol, hej? Ako... Hej, proste to mám aj nakamerované, no to bolo hrozné a všetky tie plasty si zatlačil, hej, leskle a to všetko vrzgalo. Proste toto je aj známe, že tie C-čka sú hrozne nekvalitné, sú pekné, ale nekvalitné. Preto ten Mercedes Ečko je aj v tom oveľa lepšie a prepracovanejší, že má ten interiér oveľa kvalitnejší. A neskutočne ma baví aj tá automatická prevodovky, ja akože veľmi nemusím, fakt som radšej za manuál, ale tuto to tak radi presne. Sú aj tieto prevodovky spoľahlivé, to je druhá vec. Že sa to nesype len také, že... To zniesie aj plnou launch kontrolou proste, ale druhá vec je aj tá, áno, že to auto je ľahké, čiže nie je až taký tlak vyvíjaný na tú prevodovku, ako pri ťažkých autách. Ukazovali nám práve, že palec hore, že to je pekné auto. Tak to poteší stále.
človeka. A tu máme nejaký R-kový Golf. No, ja som ináč zvažoval aj, že kúpim si niečo lacnejšie. A bol aj R-kový Golf. Proste mne sa to páči. Nie je to zlé. Je to funkčné. No to GTIčko asi. Hej, to nebude R-ko. Nie, to bolo GTIčko. Ty vole. Toto by bavilo každého. Je to ľahké. Aha. Ten typ auta, kde je dominantný ten motor. Tak ako by to podľa mňa malo byť v tých športových autách, že tam dominuje motor a nie akože to rodinný kombík, vieš, ktorý je zaprdený, ide rýchlo, ale je Za krutách je to. Nudný proste. A čo hovoríš za tie nové M3, M5? No tie M4? sú veľmi rýchle. Tie sú tak rýchle autá, že konec tie štvorkoly proste sú fakt veľmi dobré. To by som chcel tiež natočiť. Skáče nám ten diferenciál, ty vole. To je šialené. A vymeniť to náhodou za niečo také? Šiel by si do toho? Bola ponuka jedna za dobrý doplatok. Tvoj? Nie, jeho. Jeho? Jeho. Za staršiu RS6. Aha, za RS6, ale myslím BMWčko, M4 alebo M5. Sú to veľmi pekné autá, áno, to by som bral, len toto fakt už je asi tak najviac, čo som ochotný dať za auto. Toto tu, hej? Hej, viac už to je fakt chore. Okay. To už je... Čiže tie BMWčka sa pohybujú, aj tie M3 sú vo vyššej kategórii? Hej, ale sú to fakt práve, že pekné autá, sú podarené, aj sú veľmi pekné farebné kombinácie. Tá zelená, ty vole, v áno, M4-ke, aj tá svetla, aj tá tmavá, proste to tak krásne metalika. Brutál farby, áno. Aj tá zelená a ide o to, že majú aj matné farby a M3, proste matný kombík, myslím, že to má niekto v Prešove čierny. Neskutočne. Aj takú zelenú má niekto M4-ku. Áno, tam hore vieme, kde býva.